Dobrý deň, vítajte pri sledovaní vôbec prvého webinára s názvom ESG Focus. Moje meno je Daniel Rabina a som spoluzakladateľom ESG klubu. Platformy, ktorá k sebe pozýva firmy a iné subjekty, ktoré majú záujem sa vzdelávať, inšpirovať a networkovať v téme ESG. ESG klub vznikol približne pred 2 mesiacmi a za ten čas do jeho radu vstúpilo takmer 50 členov. To samo o sebe je silným dôkazom toho, že o túto tému je naozaj veľmi silný záujem. A to nielen medzi firmami, ale aj medzi inými subjektami. Ak vás táto myšlienka zaujala, tak vás už teraz alebo po webinári pozývam na web esgklub.sk alebo prípadne na náš LinkedIn, kde sa môžete dozvedieť viac informácií. No a teraz prejdime k téme dnešného ESG klubu alebo ESG Focusu. Keď sme rozmýšľali na tú tému, alebo čo by vlastne malo byť tou prvou témou, tak to rozmýšľanie nebolo veľmi náročné. Asi ste zaregistrovali, že v súvislosti s ESG od 1. júna nemusíme hovoriť o tom, že je to téma, ktorá raz príde, ale musíme tú vetičku nahradiť inou vetou. Už je to tu. Inými slovami, ESG sa dostalo do slovenskej legislatívy takým spôsobom, že sa transponovala smernica CSRD do zákona o účtovníctve. A ja som veľmi rád, že práve o tejto téme sa môžeme dnes porozprávať s našimi hostiami, pani Gabrielou Heteniovou a pánom Petrom Štýrtom zo spoločnosti KPMG na Slovensku. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujeme za pozvanie. Ešte skôr, ako vám dám slovo, chcem sa poďakovať každému, kto sa zapojil do dnešného webinára z vás, ktorí ste zaregistrovaní. Je to naozaj veľmi prekvapujúco vysoké číslo a to samo o sebe taktiež hovorí o tom, že tá téma je veľmi, veľmi dôležitá. A keďže váš záujem nás veľmi prekvapil, tak sme si povedali, že by bolo veľmi zaujímavé možno nielen pre nás, ale aj pre vás zistiť, kto vlastne ste. Nechcem, aby ste sa predstavovali po mene, ale určite bude veľmi zaujímavé vedieť, z akých sektorov alebo z akých odvetví biznisu vlastne pochádzate. Poprosím vás, aby ste išli na Slido a aby ste na slajde zadali hashtag ESG klub. Po nalogovaní by ste mali vidieť anketu, do ktorej sme zaradili 10 najzastúpenejších odvetví slovenského biznisu. Prosím, aby ste klikli na možnosť, ku ktorej sa radíte. Tie kategórie sú následovné. Automobilový priemysel, priemyselná a iná výroba. Druhá kategória cestovný ruch, gastro, služby a sprostredkovanie. Tretia kategória maloobchod a veľkoobchod, odevia a obuv. Štvrtá kategória média, reklama, vydavateľstva, kultúra. Piatá právo, legislatíva, poradenstvo, financie a nehnuteľnosti. Šiesta kategória je doprava a logistika, 7. kategória je školstvo, vzdelávanie, zdravotníctvo a verejná správa. 8. kategória sú informačné technológie, telekomunikácie. 9. kategória sú energie, spracovanie odpadov, stavebníctvo, elektrotechnika a strojárstvo. A v rámci 10. kategórie sme dali tú všeobecnú kategóriu, teda iné. Pokiaľ ste sa nenašli v tých predchádzajúcich 9, tak prosím zakliknite túto 10. kategóriu. A pozrieme sa na výsledky. Zatiaľ to vyzerá tak, že najvyššie zastúpenie má kategória číslo 1, teda právo, poradenstvo, účtovníctvo, financie a nehnuteľnosti. Hneď na druhej priečke je kategória maloobchod a veľkoobchod, odevy a obuv a teraz sa tam dostala kategória energie, spracovanie odpadov, stavebníctvo, elektrotechnika a strojárstvo. Ako máte možnosť vidieť, stále sa to vyvíja, tie pomery sa menia, ale je zdá sa jednoznačné, že na tej prvej priečke je práve kategória právo, poradenstvo, účtovníctvo, financie a nehnuteľnosti. Tak my môžeme možno aj práve týmto výsledkom prispôsobiť neskôr aj ten obsah, ktorý vás čaká, ani nie tak v tej prvej časti, ktorú už majú hostia pripravený, ale možno potom v tej časti, ktorá sa vlastne bude týkať samotných otázok od vás. A teraz by sme už mohli prejsť k tomu, prečo sme sa tu vlastne stretli. Iba pripomenieme, že približne prvých 40 minút vyplní prezentácia našich hostí a potom budú nasledovať otázky položené cez Slido, kde o chvíľočku po tej ankete uvidíte práve možnosť klásť otázky. Gabriela, Peter, nech sa páči, máte slovo. Ďakujeme veľmi pekne za pozvanie, Daniel. Veľmi nás teší záujem o túto tému. A takisto vás všetkých veľmi pekne vítam a my sme si dneska pripravili prezentáciu, kde by sme vám chceli dať odpovede na také 3 základné otázky, ktoré sme si zaramcovali. A to je povedať vám, aké povinnosti nám vyplývajú z novely zákona o účtovníctve, ktorých firiem sa to týka,
prečo tieto nové povinnosti sú dôležité pre firmy akéhokoľvek rozsahu a možno nakoniec si dať takú úvahu, či ESG je iba o povinnostiach, alebo sú tam aj príležitosti. Možno na začiatok takú filozofickú otázku, že dnešná doba si vyžaduje sa zmeniť, respektíve prispôsobiť sa tomu prostrediu, nielen my ako jednotlivci, ale my ako celá spoločnosť. Takže my keď sme si v rámci KPMG globálneho prístupu robili prieskum, tak sme zistili, že v rámci tých opýtaných respondentov, to boli sustainability manažery, nám odpovedali, že oni si myslia, že spoločnosť sa musí transformovať v tom horizonte tých 10-20 rokov a chce prežiť a ponúkať svoje služby. Takže ja osobne si myslím, že tá úvaha je správna aj pre jednotlivcov. Čo sa týka definície, tak samozrejme nebudeme hovoriť o definíciách. Všetkým je jasné, čo je S-ko, E-čko, G-čko, čiže environmentálny pilier, sociálny pilier a pilier v rámci riadenia. My si myslíme a sme pevne o tom presvedčení ako auditorská spoločnosť a poradenská spoločnosť, že to nefinančné vykazovanie postupne naberie váhu ako finančné výkazníctvo. Takže je potrebné sa na to pripraviť a dnes vám ukážeme, prečo sme o tom presvedčení. Keby sme sa pozreli na ten regulatívny rámec celkovo, ako Európska únia pristúpila k tvorbe tejto legislatívy, tak ten základ, ktorý nám ako keby vychádza, je tá Parížska dohoda z roku 2015, ktorá zadefinovala nejakú trajektóriu vývoja globálnej teploty. Potom tu máme agendu 2030, ktorá zadefinovala 7 udržateľných cieľov. Z okolností tieto udržateľné ciele sa dajú veľmi pekne prispôsobiť aj na svoj súkromný život, čiže je tam ako keby veľa jednoduchých akcií, ktorými malými krokmi vieme prispieť k tej udržateľnosti. No a na základe toho bol zadefinovaný rámec Európskej zelenej dohody, ktorá pre finančný a nefinančný sektor zadefinovala regulačné rámce, zadefinovala taxonómiu 6 environmentálnych cieľov. A čo sa týka dneška, tak sa samozrejme pobavíme o smernici CSRD, ako tu už Daniel spomenul na začiatku, ktorá následne zadefinovala 12 európskych štandardov na vykazovanie, podľa ktorých by sa to malo realizovať. Keby sme si nastienili tie európske štandardy, tak vyzerá to v štruktúre asi takto. Napravo máme tematické štandardy, máme ich 10 v každej oblasti, čiže je tam 5 environmentálnych, 4 sociálne, 1 v rámci riadenia spoločnosti. Naľavo vidíme hore prierezové štandardy, ktoré sú základané na samotné vykazovanie a všeobecné zverejnenia. No a vľavo dole sú uvedené odvetvové, na ktoré čakáme. Posun je tam o 2 roky. Mali byť tento mesiac, vlastne v júni 2024. Keby sme si dali otázku, že aké sú ciele toho ESG reportingu, ono to nie je iba o vykazovaní, nie je to checklistové cvičenie, my našim klientom vždy hovoríme, že treba z toho vybrať tie pozitíva, samozrejme sú tam aj rizika, je tam veľa administratívy, čiže my sme pevne presvedčení, že to bude transparentnejšie, tí, ktorí uchopia ten ESG reporting správne, nielen pre stakeholderov, ale všetky zúčastnené strany. Myslíme si, že manažment a vedenie bude mať kvalitnejšie informácie na rozhodovanie, lebo bude sa rozhodovať na základe kvantitatívnych dátových metrík, ktoré budú samozrejme aj opisné, aj poloopisné, ale bude tam veľa kvantifikovaných dát. Táto nová forma reportingu sa pozerá do budúcna. To, čo bolo doteraz, tak vždy sa hodnotilo ako keby účtovné obdobie alebo ten pohľad, čo sa stalo. Teraz smernica bude od vás chcieť definovať ciele, stratégie a trošku sa pozrieť v nejakom strednodobom, krátkodobom alebo dlhodobom horizonte. A v neposlednom rade určite má to veľký vplyv na ľudské zdroje, čiže sme pevne presvedčení, že to vie prilákať talenty a celkovo tá spoločenská zodpovednosť firiem bude rásť. Celé sa nám to dostalo do zákona o účtovníctve, o ktorom vám dneska povieme, ale na tomto slajde by som chcel veľmi, veľmi zdôrazniť, že ako vidíte v tom strede je samotné finančné vykazovanie, ako to je momentálne v organizáciách nastavené. A potom treba si povedať, že
to vykazovanie informácií o udržateľnosti má širší rámec. Už to ide celým hodnotovým reťazcom v rámci upstreamovej a downstreamovej časti, takže je potrebné uvedomiť, že to musí z ruka v ruke. Ak je niekto presvedčený, že sa dá finančné výkazníctvo oddeliť od nefinančného, tak pripomíname, že to nie je ten správny smer a môže sa v budúcnosti stať, že pri tom auditovaní sa to nesprávne pochopí. Čo sa týka samotného legislatívneho procesu, tak na tomto slajde vidíte vývoj, ako to vlastne v rámci CSRD smernice bolo dané. My sme prijali zákon 1. júna 2024, posledný deadline zo strany Európskej komisie bol 6. júla 2024. Takže stihli sme to len tak, ale myslím si, že teraz už sa je potrebné zamerať na ten zákon. Pripomínam, tí, ktorí zákon ešte nečítali, odporúčam si najprv prečítať smernicu, delegované nariadenia a potom siahnuť po novele zákona o účtovníctve. Takže ďakujem veľmi pekne a odozdávam slovo mojej kolegyni Gabike. Ja, ak dovolíte, ešte by som využil túto chvíľočku. Opäť pripomeniem, že nám môžete klásť už otázky už teraz. Budeme veľmi radi, keď budeme klásť nielen naše otázky, ale aj vaše otázky. A nech sa páči, Gabika, môžete pokračovať. Tak ja by som naviazala teda na Peťa v tom zmysle teda, ako hovoril, teda CSRD smernica teda bola transponovaná do lokálneho zákona o účtovníctve, aby sme si nejakým spôsobom vysvetlili to, že sú tu k tomu ešte SRS štandardy, ktoré sú neoddeliteľnou časťou CSRD smernice a tieto SRS štandardy platia priamo, tak jak sú vlastne vydané úradným vestníkom, tak sú aj aplikovateľné spoločnosťami. Nie je nutné ich transponovať osobitne do zákona o účtovníctve. CSRD smernica, ako sme si teda povedali, tak tá potrebovala, tam bolo nutné to, aby sa transponovala do tých lokálnych zákonov štátov Európskej únie. A je tu k tomu ešte nariadenie o taxonomii EÚ, ktoré rovnako platí priamo. Tak, jak je zverejnené v úradnom vestníku, tak sa aj používa spoločnosťami a opäť tam nie je nutné transponovanie do lokálneho zákona. To len teda, aby sme si vysvetlili teda, že aj to nariadenie o taxonomii, teda tak, jak je to zverejnené, tak ho treba aplikovať. Novela zákona o účtovníctve súvisela primárne s transpozíciou dvoch smerníc a teda tá prvá je táto smernica CSRD, teda smernica o udržateľnosti a druhá je smernica, ktorá hovorí alebo pozmeňuje veľkostné kritériá spoločnosti, kde vlastne Európska únia zareagovala na vysokú infláciu v posledných obdobiach a zvýšila veľkostné kritériá spoločnosti a teda ich zatriedenie, teda tie veľkostné kritériá pre zatriedenie do malých, stredných a veľkých účtovných jednotiek. Tuto to máme nejakým spôsobom znázornené, ako sa zvýšili tie jednotlivé kritériá. Istým spôsobom toto umožnilo tým spoločnostiam, že ich tá Európska únia administratívne odbremenila. A v podstate niektorým spoločnosťam môže nastať skutočnosť, že tie spoločnosti sa už v podstate nevojdu možno aj do tých väčších kritérií a budú odbrmenení od toho konečného vykazovania. Najväčší dopad, alebo teda najväčší taký, kde my vidíme kde to môže najviac ovplyvniť tie spoločnosti, sú práve tie spoločnosti, ktorých sa to týka v tých prvých rokoch a sú to teda tie veľké podniky, kde sa tie veľkostné kritériá zvýšili neto majetok z 20 miliónov na 25 miliónov, čistý obrad 40 miliónov sa zvýšil na 50 miliónov. Akých subjektov sa to vykazovanie bude týkať, tak zákon o účtovníctve to definoval v dvoch paragrafoch. Je to paragraf 20 odstavec C, 20C odstavec 1 a 2, ktorý hovorí o povinnostiach spoločnosti reportovať individuálne. Paragraf 20G odstavec 1 a 2 zasa hovorí o povinnostiach konsolidovaných správ udržateľnosti. A tými dotknutými subjektami sú banky, okrem Národnej banky Slovenska, poisťovne, okrem zdravotných poisťovní, aj keď tá povinnosť sa ich nevyhnie, tá bude teda v tom nasledujúcom roku, zaisťovne, obchodné spoločnosti a teda
oni budú postupne spadať ako keby do tých kategórií podľa tých veľkostných kritérií, teda kedy sa ich tá povinnosť reportovať dotkne. A ktoré sú teda tie podniky, ktorých sa tá reportovacia povinnosť dotkne teda tých prvých obdobiach? Sú to najmä teda tie veľké obchodné spoločnosti, ktoré vedia v podstate aj najvýznamnejším spôsobom prispieť k tej zmene tej klímy. A sú to teda tie veľké podniky, ktoré za 2 predchádzajúce účtovné obdobia spĺňajú aspoň 2 z týchto kritérií. Je to netohodnota majetku viac ako 25 miliónov, ako sme si hovorili, čistý obrad viac ako 50 miliónov eur a priemerný prepočítaný počet zamestnancov viac ako 250. Čo by som ešte tuto dodala je, že vlastne tie zvýšené kritériá sú aplikovateľné až pre to druhé účtovné porovnateľné obdobie, čiže za rok 2022 sa ešte uplatňuje tie znížené kritériá a za ten rok k 31.12.2023 už môže spoločnosť aplikovať tieto zvýšené veľkostné kritériá. Ďalej sa to dotkne malých a stredne veľkých účtovných jednotiek, ktoré sú emitentmi. Tieto tam majú ako keby také špecifické postavenie, lebo sú ako keby istým spôsobom významné pre spoločnosť. A dotkne sa to aj veľkých dcerských účtovných jednotiek, ktoré majú konečný materský subjekt mimo Európskej únie, ale majú veľký podiel, teda veľký obrad na území Európskej únie a teda ten obrad je viac ako 150 miliónov eur. Tuto to máme tak pekne znázornené, v podstate taký prelink medzi CSRD smernicou po obdobiach, kedy a ktorých spoločností sa to dotkne a je to vlastne prelinkované aj s taxonómiou EÚ, kde vidíme, že subjekty, ktoré majú aj v súčasnosti povinnosť reportovať v súlade s taxonómiou EÚ, už začali v roku 2022. CSRD smernica jej prvé uplatnenie bude za rok 2024 a teda tie spoločnosti budú tú správu vydávať v roku 2025, kde sa tá taxonómia EÚ vlastne stane súčasťou správy o udržateľnosti, teda vlastne nebude sa vykazovať osobitne, ako sa to napríklad deje teraz, že vlastne spoločnosti majú teraz zatiaľ samostatnú časť týkajúcu sa taxonómie EÚ. Čo sa týka prvého vykazovania informácií o udržateľnosti, ktorých spoločnosti sa to dotkne, a teda tie, ktoré tú povinnosť budú mať za ten rok 2024, a teda to vykazovanie bude v roku 2025, sú to teda banky, poisťovne, okrem zdravotnej poisťovne, zaisťovne a obchodné spoločnosti emitenti, ktorých priemerný prepočítaný počet zamestnancov presiahol 500, a v každom z 2 bezprostredne predchádzajúcich účtovných období splnili aspoň 2 z týchto kritérií, ktoré sme si spomínali. Tuto to je vlastne znázornené, že ten rok 2022 idú ešte tie pôvodné kritéria a v roku 2023 už tie zvýšené kritéria. Čo sa týka konsolidovanej účtovnej závierky, opäť ako keby ten zásah tých spoločností je približne rovnaký, ako bol pri individuálnom vykazovaní, teda týka sa to bank, poisťovní, okrem zdravotnej poisťovní, zaisťovní a obchodných spoločností, ktoré emitovali cenné papiere a priemerný prepočítaný počet zamestnancov presiahol 500. A sú tu teda veľkostné kritériá, ktoré na konsolidovanej úrovni tieto spoločnosti musia prekročiť. Kde sa budú tieto informácie zverejňovať a ako budú mať štruktúru, tak v podstate správa o udržateľnosti bude súčasťou výročnej správy. Tým vlastne chcela ako keby Európska komisia dať tú váhu tej správe o udržateľnosti, teda respektíve tie informácie o nefinančných ukazovateľov dať rovnakú váhu ako tým finančným ukazovateľom, tým pádom teda je zahrnutá do samostatnej časti výročnej správy a v podstate tá správa o udržateľnosti bude mať štruktúru tak, ako to o tom hovoria SRS štandardy a CSRD smernica. A súčasťou tej správy o udržateľnosti budú teda aj informácie o taxonómii EÚ. A teda súčasťou aj teda tejto správy o udržateľnosti bude aj výrok auditora k tejto správe o udržateľnosti, práve tiež k tej časti výročnej správy. Čo sa týka zverejňovania výročných správ, tak
Tieto vlastne správy o udržateľnosti budú musieť byť zverejňované, respektíve prekonvertované do XHTML formátu. Je to hlavne z toho dôvodu, aby boli potom v budúcnosti tie spoločnosti ľahšie porovnateľné a teda by to bolo nejaký jednotný systém vykazovania. A následne teda musia byť uložené do registra účtovných závierok, a to do 12 mesiacov po ukončení účtovného obdobia, za ktoré sa tá výročná správa vyhotovuje. Existuje tu ako keby také oslobodenie a je to teda pre spoločnosti, za ktoré tú správu udržateľnosti pripraví ich materská spoločnosť. A teda tieto dcerské spoločnosti si môžu uplatniť výnimku, ak to teda tá matka za nich pripraví. Samozrejme, tá dcéra sa ako keby úplne nevyhne tomu, že keď vlastne tá materská spoločnosť musí uviesť to, akým spôsobom zahrnula aj tú dcerskú spoločnosť. A tá dcerská spoločnosť napriek tomu, že nie je až tak administratívne zaťažená, že nebude musieť tú správu udržateľnosti pripravovať sama, tak tie údaje o sebe, nejaké informácie, podklady bude musieť poskytovať tej materskej spoločnosti. A následne, keď tá materská spoločnosť teda uvedie, že zahrnula aj túto dcerskú spoločnosť vo svojej konsolidovanej správe o udržateľnosti, tak táto dcerská spoločnosť sa bude môcť vo svojej účtovnej závierke odvolať práve na túto materskú spoločnosť. Samozrejme, že sú tam nejaké zverejňovacie povinnosti, aby teda tí čitatelia aj tej dcery boli upovedomení, kde si vedia nájsť tú správu o udržateľnosti a tak ďalej. V podstate oslobodenie od povinnosti individuálneho vykazovania informácií je možné aj pre subjekty verejného záujmu, avšak nie je to možné pre emitentov, pre veľkých emitentov v podstate. Tuto máme taký slajd, ako keby sme si zase niečo povedali, možno, že aj k tej taxonomii EÚ, ktorá je takou pridruženou k CSRD smernici, ktorá vlastne definuje, respektíve klasifikuje činnosti spoločnosti, ktoré vlastne po splnení určitých technických kritérií sú považované za tie, ktoré tiež môžu najväčším podielom prispieť k zmierneniu zmeny klímy. Tu je vlastne vidieť, ako to tiež postupne tie povinnosti sa zvyšujú. Za rok 2023 spoločnosti reportovali súlad s 2 environmentálnymi cieľmi. Za rok 2022, za rok 2023 už vznikla povinnosť reportovať súlad so 6 environmentálnymi cieľmi, kde pri prvých 2 cieľoch sa zverejňujú ako keby súlad s taxonómiou a tie ďalšie 4 ciele zatiaľ umožňujú sledovať iba oprávnenosť týchto činností. A v nasledujúcom období teda by už to malo byť plné reportovania a teda spoločnosti by mali reportovať súlad so všetkými 6 environmentálnymi cieľmi. Externé uistenie, tak toto je vlastne ako keby tiež dôležité povedať, že už vlastne v prvom roku, kedy tá spoločnosť musí pripravať správu o udržateľnosti, tak bude musieť byť táto správa o udržateľnosti aj auditovaná. To istým spôsobom vytvára tiež tlak na tie spoločnosti. A teda ale nielen na spoločnosti, ale aj na samotných auditorov, ktorí vlastne tiež sa musia na to pripraviť. Štatutárny auditor, respektíve auditor, ktorý bude vydávať správu k správe o udržateľnosti, sa bude vyjadrovať nielen k tomu, vlastne k tým konečným informáciám, ktoré sú v tej správe o udržateľnosti, ale bude sledovať vôbec ako keby celý ten proces, akým spôsobom tá spoločnosť prišla k tým informáciám, ktoré nakoniec zverejnila. A vlastne to je na tom vlastne to najťažšie, ako keby tá príprava, ten proces za to prípravou správy udržateľnosti je vlastne to najťažšie. Zároveň bude posudzovať súlad s minimálnymi požiadavkami zverejnenia podľa SRS štandardov a podľa CSRD smernice. A teda k tomu by som možno iba dodala to, že napriek tomu, že to uistenie v tých prvých rokoch má byť iba limitované,
ten tlak na toho auditora je veľmi veľký práve z toho dôvodu, že tie očakávania k tej správe, k tomu auditu, ako keby k tej správe udržateľnosti, ešte nie sú až tak nastavené, ako je to v prípade auditu finančnej účtovnej závierky. Čiže napríklad môže to ako keby evokovať táto audit správa k správe udržateľnosti, že keď teda tam ten auditor dal k tomu pečiatku, tak môže to evokovať v čitateľovi, dajme tomu, že tá spoločnosť je tým pádom udržateľná, zelená, čo nemusí byť tak. A teraz by som zase posunula slovo Peťovi. A Peter, ešte skôr ako dostane slovo a budeš môcť pokračovať, tak ja by som možno ešte priebežne, keďže nám pribudli ďalšie hlasy do našej ankety, upriamil vašu pozornosť minimálne na tie prvé 3 priečky, čo sa týka tej prvej priečky alebo toho sektoru, ktorý najviac reprezentujete a za ktorý ste zahlasovali, je právo, poradenstvo a účtovníctvo, nie prekvapujúco, financie a nehnuteľnosti. Ten druhý sektor je energie, spracovanie odpadov, stavebníctvo, elektrotechnika a strojárstvo a ten tretí sektor je automobilový priemysel, priemyselná a iná výroba. A na slajdo som upozornil aj preto, lebo môžete nielen hlasovať, ale hlavne klásť otázky. Vidíme, že prvé otázky už pribúdajú, takže nech sa páči, sme vám k dispozícii aj na zodpovedanie otázok po tejto samotnej časti prezentácie. Nech sa páči, Peter. Dobre, Daniel, ďakujem veľmi pekne. Gabika, ďakujem pekne za prehľad legislatívy a paragrafov. Ja by som teraz zosumarizoval tie zámery CSRD smernice. Ako som už na začiatku spomínal, tak tie závery by sa mohli do takých 5 základných krokov. Jeden je, stále si myslím a sme presvedčení, že je to nejaké spoločenské zodpovednosti, ktorá tu už ide s nami niekoľko rokov. Čiže ESG ako také v sebe má aj tento pilier. Potom pevne veríme, že to zabraní aj greenwashingu a skrašľovaniu informácií, tak ako aj Gabika povedala, budú veľmi dôležité. Jednak aj tie výroky, ale jednak aj to, čo v tých správach bude uvedené. Ďalším cieľom je postupne to nefinančné vykazovanie dostať na úroveň finančného výkazníctva, ktoré tu už niekoľko rokov táto agenda ide s nami a už je to dosť zrelá agenda. S tým, že s touto agendou CSRD sa vlastne stretávame v podstate, dá sa povedať, že je to veľmi čerstvé. Veľmi dôležití sú stakeholdery, všetky zúčastnené strany. Dnes sa do okolností na LinkedIne, možno len odbočím, prebehla taká zaujímavá diskusia na margo Daniel, tvojho postu, ktorý si dal zo včerajšieho meetingu. Tak jeden známy Dalibor dal presne otázku, že čo je podstata toho ESG. Ako podstata klubu je jasná. Podstata CSRD smernice je jasná, vychádza z nejakých regulácií, ale podľa mňa to hĺbšie poznanie toho je, že každý ten stakeholder sa vie v tej problematike nájsť, aj my ako jednotlivci, a vieme odovzdať tej našej generácii alebo tej mladšej generácii nejaké posolstvo. Čiže aby za tých 40 rokov, za 50 rokov, keď my už tu nebudeme, tak naše deti a vnúci a právnuci sa proste k tomu mohli ako keby povedať si, že no dobre, tak tí naši rodičia sa k tomu zodpovedne postavili. Takže ja vidím v tom veľký význam. A čo sa týka samostatného vykazovania, ako som hovoril, pozeráme sa do budúcna. Čiže hodnotíme aktuálne informácie. Tu na tomto slajde len vidíte zhrnutie všetkých stakeholderov alebo tých zúčastnených strán, ktoré sú veľmi dôležité v rámci samotného procesu, či už dvojitej významnosti alebo definovania tých základných tém. Sú to samozrejme finančné inštitúcie. ESG je považovaný za investorský nástroj, že banky a fondy a správcovské spoločnosti sa na to budú pozerať. Samozrejme verejnosť má právo takisto sa vyjadriť k týmto témam. Celý hodnotový reťazec, to znamená veľký dôraz na dodávateľov, na zamestnávanie dohodárov a podobne, čiže dosť veľká silná téma a náročná téma, lebo ten hodnotový reťazec bude veľmi dôležitý aj z pohľadu definovania uhlíkovej stopy. Čiže nebude to jednoduché. Sú tu investori, ktorí chcú kúpiť alebo chcú investovať, takže sa budú pozerať po, nechcem povedať, že zelenších firmách, lebo to by nebolo správne, skôr po udržateľnejších firmách, ktoré majú aj tú bonitu finančnú, že vedia aj finančne ako keby prežiť to turbulentné obdobie. No a v neposlednom rade zamestnanci. Čiže aj tí budú mať právo sa k tým informáciám vyjadriť a budú si môcť možnosť vybrať. Chcem tu pracovať, nechcem pracovať, chcem zmeniť alebo chcem skúsiť niečo iné. Tu je len zhrnutie toho, ako Gabika nás previedla zákonom alebo
aktualizáciou novely o účtovníctve. Čiže treba si uvedomiť, že tá CSRD smernica a delegované akty alebo delegovaný akt na SRS definuje nejaké ciele, nejaké politiky, nejaké stratégie s tým, že treba si povedať, že aké zmeny tam nastali. A zmeny nastali v dotknutých subjektoch, v rozsahu, spôsobe zverejňovania a hlavne v externom uistení, ktoré bude veľmi, veľmi dôležité pretože tie údaje bude potrebné nejakým spôsobom treťou stranou skontrolovať. Tu nebudem samozrejme všetko do detailu čítať, ale tu sme len chceli ukázať týmto spôsobom, že tie SRS štandardy majú svoju vlastnú štruktúru, svoj vlastný koncept a každý z nich hovorí, že by ste mali definovať ciele, definovať politiky, definovať stratégiu, opatrenia, ktoré budú v krátkodobom, strednodobom alebo dlhodobom horizonte, plus metriky, ukazovatele, prelinky na údajové body, o ktorých budeme ešte dneska rozprávať. Takže je to komplexné, je to komplexnejšie, ako to bolo predtým a samozrejme treba si v tom nájsť to svoje, čo je pre vás relevantné a čo je významné. Procesne je to pre všetkých samozrejme rovnaké. Na shrnutie 3 oblasti, ako som na začiatku spomínal, 3 písmenka, určite ste si to zapamätali, Ečko, Esko, Gečko. Čiže keby sme sa len pozreli do tých možno konkrétnych aspektov, tak v tom Ečku máme adaptáciu, adaptačné, mitigačné opatrenia, vodozádržné opatrenia, ak hovoríme o zmene alebo zmierňovaní účinkov klimatickej zmeny. Je tu znečistenie životného prostredia ako také, čiže môžu tu byť kontaminácie starých environmentálnych záťaží, veľké zdroje znečisťovania ovzdušia a podobne. Vodné a morské zdroje, morské zdroje sa nás netýkajú, ale vodné zdroje, spotreba vody a hlavne zachytávanie napríklad dažďovej vody a trošku sa zamyslieť nad tým, že voda je síce momentálne lacné médium, alebo lacný zdroj, ktorý je zhruba v priemere 1,5 € na kubík, vodné stočné. Takže tak sa momentálne k tej vode správame, ale vodu treba samozrejme riešiť strategickejšie aj z pohľadu na ochladzovanie či už mestských častí alebo častí, kde sa vlastne združujú ľudia. Potom je tá sociálna oblasť, veľmi veľká diskusia, rodová rovnosť, platy, muži, ženy, pomery žien a mužov v rámci vedúcich pozícií, BOZP, bezpečnosť pri práci, well-being. To sú témy, ktoré sa budú riešiť v sociálnej oblasti. Samozrejme, tu je veľmi veľké, alebo dôležité povedať, že tu patrí aj tá spoločenská zodpovednosť. Takže ak niekto spája CSR rovná sa ESG, nie. CSR je súčasťou ESG. Je to tým, že CSR je kvalitatívny prístup, to znamená takých tých dobrovoľných aktivít, tak v rámci toho sociálneho piliera sa to dá samozrejme vykazovať. A nehovorím, že to netreba podporovať, čiže ako keby tá dobrovoľnosť je na správnom mieste. A oblasť riadenia a správy, ochrana osobných údajov, veľmi, veľmi diskutovaná téma. Cyber security, informačná bezpečnosť, protikorupčná politika. My ako auditorská spoločnosť sme silne regulovaný subjekt, čiže my keď chceme prijať nového klienta do našich radov alebo nového dodávateľa, tak musí prejsť striktnými politikami v rámci tohto Gčka a niekedy sa aj tí naši partneri čudujú, prečo. Lebo proste sme auditori, držíme sa ako keby týchto zásad a to nám to nám eliminuje tie rizika do budúcna, že si vieme vlastne vyberať takých partnerov a klientov, ktorí majú tú históriu čistú a tým pádom neohrozíme našu značku, ktorá je medzinárodná a globálna. Na zhrnutie, ako Gabika hovorila, SRS boli vydané delegovaným aktom, to znamená delegovaným nariadením. To v podstate platí, ako náhle vstúpi do účinnosti alebo do zbierky. Delegovaný SRS štandard vstúpil do platnosti v decembri minulého roku. Ešte sme ani nemali prijatý zákon o účtovníctve, ale delegovaný akt tu už bol. Čiže ako keby firmy a spoločnosti už sa vedeli tým inšpirovať. No a čo sa týka tých očakávaných, tak to sme hovorili, budú ešte zjednodušené SRS štandardy pre malé stredné alebo malých stredných emitentov a potom, čo sa týka odvetvových, tak tam je posun o 2 roky.
Tu je len zhrnutie, o tom som rozprával, to môžem rovno prejsť na dvojitú významnosť. Nepôjdeme do detailu, lebo dvojitá materialita je na celodenný workshop minimálne, ale podstatné je povedať, že významné témy musíme zhodnotiť z dvoch uhla pohľadov, z toho ako keby hodnotiť ten samotný vplyv tých našich aktivít smerom dovnútra, smerom navonok, ale aj tú finančnú významnosť. To znamená, ako ten daný vplyv, tá daná biznis aktivita má dopad na možné rizika a príležitosti. Takže principiálne tá základná, som sa trošku zasekol, ospravedlňujem sa, to základné kritérium je, že ak jedna z týchto dvoch významností je významná v tej danej metodike, tak tá téma sa musí zobrať do úvahy. A manažment sa musí k nej vyjadriť, či ju bude reportovať alebo nebude reportovať. Veľmi dôležité je povedať, že SRS E1, čo je klimatická zmena, tak bez ohľadu, či je to významné, nevýznamné, spoločnosť sa musí k tomu vyjadriť, lebo každý má vplyv na dopad svojej činnosti na klimatickú zmenu. Prínosy, to je len zosumarizovanie, čiže my si osobne myslíme a aj tí naši klienti nám to potvrdzujú, že ten rast, že ak sa tá správne ESG stratégia nastaví, tak alebo to vykazovanie bude správne uchopené, nebude to robustné, zbytočne byrokratické, tak to dokáže spoločnostiam pomôcť. Či už v raste smerom možno k novým trhom, novým produktom, prípadne k zamestnanosti, čiže k novým talentom a podobne a vie to pritiahnuť aj investorov. Dobre, ideme na ďalšiu kapitolu. Praktický návod, to bolo presne aj diskusia v rámci včerajšieho eventu, ktorý sme mali, že treba hovoriť o praktických návodoch. Nepoteším vás, praktický návod neexistuje. Existujú návody, existujú možno príručky, ktoré sú všeobecné, tak ako máte ISO štandardy. To je veľmi podobné. On vám dá rámec, ale to, ako to uchopiť, je už na danej spoločnosti. Čiže my si myslíme, že treba začať. Začať nejakým spôsobom a povieme si, ako. Prevediem vás 6 workshopmi, samozrejme veľmi, veľmi v rýchlosti, ako to uchopiť. Čiže v prvom kroku je potrebné sa preškoliť. To znamená jednak preškoliť manažment, stredný manažment, vytvoriť si agilné týmy, ak je to samozrejme možné, čiže ten konkrétny tím, ktorý bude riešiť to vykazovanie, tak by mal mať základnú vedomosť. Bez základnej vedomosti všetkých týchto nariadení a samozrejme nemusí to byť detail, sa samozrejme firma a spoločnosť nevie ďalej posunúť. Čo k tomu? Máme implementačné nástroje, pokyny od EFRAGu ako pracovnej skupiny v rámci Európskej komisie. Tie 3, IG1, IG2, IG3 sú už schválené, sú plne funkčné, my ich máme naštudované, je to dobrá pomocka. Je to ťažké čítanie, ale myslím si, že dá sa to uchopiť, ak je aj diskusia na strane klienta, lebo klient musí na tie otázky reagovať, to znamená, musí nám vedieť, ako keby zodpovedal. My ten biznis, my sme konzultanti, ale biznis pozná lepšie klient. Takže my ho musíme previesť celou tou problematikou. No a potom máme malé a stredné podniky. Veľmi sa teším, že už aj na Slovensku, v rámci našich radov sú klienti, ktorí sú malí a strední a idú do dobrovoľného reportu. Dobrovoľne si povedali, že ideme vyskúšať si pripraviť report, ktorý bude oklieštený, aby keď nás veľkí začnú dopytovať, tak my povieme, halo, veď my máme, vážení, my sme sa na to pozreli ako keby tou dobrovoľnou optikou, takže to sa veľmi teším. Gap analýza. Všetci hovoria o gap analýze, treba urobiť si vstupnú analýzu, áno, treba sa porovnať voči požiadavkám. Nehovorím, že teraz zákon o účtovníctve, lebo najlepší referenčný dokument je SRS delegované nariadenie. To treba mať načítané a voči tomu treba ako keby povedať, lebo zákon o účtovníctve vám len hovorí kto, kedy a ako. Ale už vám nepovie detail, takže treba siahnuť po týchto požiadavkách. Odporúčam, ak ste certifikovaná spoločnosť na ISO normy, ISO štandardy, nájdete tam synergie. Máme pár klientov, ktorým sme presne riešili to, že veľká výrobná spoločnosť, procesne založená, všetky 3 základné ISO štandardy, tak sme mu dali ako keby optiku, aby videl, aké synergie v rámci ISO noriem vie využiť, aj keď z pohľadu CSRD zverejnení nemal v podstate nič.
Takže ako tú gap analýzu treba uchopiť na tie očakávania potreby daného klienta. Dvojitá významnosť stakeholder dialog, veľmi dôležité. Bez toho sa neposuniete. Ale kým nemáte základnú vedomosť, neviete zhruba, kde sa nachádzate, tak neodporúčame ísť do dvojitej významnosti, lebo sa znovu vrátite na začiatok. Takže to má tiež svoje metriky, z toho vám vyjde pekná matica, dvojpohľadová a zadefinuje vám tie topiky alebo tie témy. Čo je dôležité povedať, SRS štandardy majú témy, subtémy, subtémy. Takže ono síce vo finále máme 10 štandardov, 10 tematických blokov, ale keď to rozbijeme na drobnejšie, tak už sa samozrejme dostávame na nejaký detail. Ten detail vám presne ukáže tento datový set, ktorý EFRAG schválil. Bol zredukovaný v porovnaní s poslednou verziou z novembra a oktobra minulého roku. Ak mám vedomosť, tak by teraz tých data pointov alebo tých údajových bodov malo byť do 1000. Vtedy ich bolo okolo 1100. Nemusíte sa báť, možno teraz ste sa všetci zlákli, že 1000. Že kto to bude, ako to bude. Nie. Podstatné je povedať, že len to, čo je významné, to, čo ste si v dvojitej materialite zadefinovali, tak to namapujete na tento datový set. On je verejne dostupný. Vieme vás potom prostredníctvom ESG klubu navigovať, kde to viete stiahnuť. Samozrejme, treba to čítať. Tak, ďakujem veľmi pekne, Gabika. S porozumením a s takouto optikou vždy aj toho finančného výkazníctva, lebo hovorím, treba to mať vždy na pamäti. V tejto fáze štvrtej je potrebné myslieť aj na rôzne systémové riešenia, softverové riešenia. Znova odporúčania pre klientov sú také, že nehneď v prvom kroku siahnuť po softverovom riešení, ktoré je nové na trhu. Najprv zanalyzovať, čo mám, maximálne využiť zdroje, ktoré sú, urobiť si dvojitú materialitu a možno až potom zistíme, že na toto potrebujem softver, lebo je to niečo špecifické. Vrelo odporúčame tento postup, lebo to sú potom zbytočné vyhodené peniaze, keď si kúpim softver, ešte neviem na čo. Hej, takže má to svoje ako keby úskalia. Samozrejme, ak firma je presvedčená, čo už chce reportovať, softver je na mieste, ale väčšina firiem je v tom ako keby úvode. Tým, že bolo aj v tej ankete nám vyšlo, že sa nám tu stretlo na tomto webinári viacero firiem v tej prvej sekcii, kde boli aj nehnuteľnosti, tak okolností tu máme príklad na sektor nehnuteľnosti, kde chceme len ukázať, aké indikátory by sa v rámci Ečka, SK, Gčka mohli v prípade budov vykazovať. Čiže tu len možno spomeniem, veľmi dôležité je tá E3, vodné zdroje. To je to, čo som hovoril na začiatku, že momentálne sa k vode správame tak, že ju máme na pitie, maximálne na polievanie, ale vôbec sa nezamýšľame nad tým, že tú vodu zachytávať a spätne využívať, či už na zalievanie, eliminujeme tým pádom mestské zdroje alebo zdroje pitnej vody, takže trošku tá optika sa v rámci toho SRS vykazovania samozrejme mení. Že treba sa na to pozerať týmto spôsobom. Takisto pri znečisťovaní, to nie sú len emisie skleníkových plynov, to máme rôzne typy znečisťujúcich látok, NOx, oxidy síry, oxid dusíka, takže znova treba sa pozerať optikou tohto. Plus, minulá zaujímavá diskusia bola, že aj emisie hluku, vibrácií, tiež veľmi dôležitá ako keby téma, akustické riešenia sú veľmi dôležité v tomto. Taxonómia, o ktorej Gabika dneska rozprávala, to je ako keby ďalší krok. Tu dávame určite, silno odporúčame sa na tú taxonómiu pozrieť už vo fáze, kedy spoločnosť chce začať tú investíciu riešiť a možno urobiť ten screening tých technických požiadaviek, či by nebolo vhodné už ten výber toho dodávateľa, toho projektanta alebo tomu projektantovi zadať tú technickú špecifikáciu tak, aby sa skúsili tie projekty už vypracovať tak, aby potom, keď sa tá investícia postaví, zrealizuje, bola plne v súlade a bolo ju možné vykázať a zosúladiť s touto taxonómiou. Znova, naša skúsenosť, riešenie taxonómie je kombinácia finančno-technická. Skončí to väčšinou u finančných manažérov, ale tí bez technického oddelenia sa nepohnú. Takže ono je to aj v prípade nás ako konzultantov, vždy to je kombinácia Gabika, ktorá je za tú fázu finančnú a účtovníctvo. My do toho dávame to technické, takže ono sa to veľmi pekne dá prepojiť. No a v neposlednom rade reporting, tiež tu bol povedaný, veľmi dôležité uisťovací prístup, to znamená komunikovať, ak sme
ste spoločnosť, ktorá ste povinná mať ten reporting alebo robiť ho, tak v určitej fáze komunikovať s auditorskou spoločnosťou a čiastkovo možno výstupy s nimi ladiť. Aby sa nestalo, že vy sa síce spoliehate, že konzultant to zavedie, všetko je v poriadku, na konci dňa pošlete report auditorskej spoločnosti a tá povie, že hups, musíme sa ešte pozrieť na toto, tým pádom sa stráca veľa času. Čiže aj s nami naši klienti priebežne komunikujú, naši audit klienti a my zase naopak, keď sme v roli konzultantov, tak takisto klientovi radíme, aby zapájali do toho svojho auditora. Takže ono to je ruka v ruke. Dobre, čo sa týka samotného nastavenia, tak z týchto štyroch bodov by som veľmi, veľmi rád vyzdvihol to, že je potrebné definovať ono sa to ľahko hovorí, mať ESG manažera. No nemôže mať každý ESG manažera spoločnosti. Sú firmy, ktoré sú väčšie, ktoré sú menšie. Takže samozrejme nevždy sa dá takáto funkcia nastaviť. Čo je dôležité, je si definovať kompetencie, zodpovednosti a potom tú tému priradiť do agendy vlastne tých riadiacich zamestnancov. Preto som hovoril, že v rámci toho prvého workshopu je dôležité školiť tie agilné týmy. To znamená týmy z rôznych oddelení. Ja vám potom ukážem na jednom slajde, z akých oddelení by to mohlo byť. My si myslíme a sme presvedčení, že ESG reporting je nejaká forma projektu. Čiže malo by to mať projektové riadenie, malo by to mať projektového manažéra, malo by to mať nejakú postupnosť krokov. Projektový manažer nie je ten, ktorý ovláda tie témy do detailu, ale vie spájať, vie komunikovať. Nemusí mať rozhodovaciu funkciu, ideálne ak ju má, alebo rozhodovaciu právomoc, aby mohol potom s manažmentom diskutovať k niektorým otvoreným otázkam. Tak na tomto slajde vidíte náš prístup, ako to v rámci našich klientov riešime. No a odporúčaná projektová organizácia alebo projektový tím, tak na základe tohto prístupu sa, keď už máme definované významné témy, tak sa prideľujú rôzne typy pozícií z rôznych oddelení. Obstarávanie, ľudské zdroje, účtovníctvo, IT oddelenie. A ono potom vzniká ako hlavná pracovná skupina a potom taká tá core pracovná skupina, ktorá je už ako keby v ušom ponímaní. Stručný harmonogram prác, 12 mesiacov, málo, veľa. Málo vtedy, ak spoločnosť je úplne na začiatku a k téme nevie nič. My si myslíme, že už naša spoločnosť celkovo ako Slovensko už je v tej téme, nechcem povedať, že je zrelé, ale už nie je na začiatku. Tá téma tu už s nami je 2-3 roky. Taká tá SRS, samozrejme predtým bola v inom ponímaní. Takže štandardne za tých 12 mesiacov sa dá stihnúť implementácia takéhoto projektu s tým, že na druhej strane klient má tie zdroje, nielen finančné, ale aj ľudské kapacity a hlavne je tam ten záujem zo strany top managementu. Dobre, čo sa týka možno takého predstavenia na záver nás, tu sme samozrejme len dvaja, ja a Gabika, ale možno čo sa týka štruktúry, tak to môžete vidieť na tomto slajde. Čo je veľmi dôležité povedať, u nás sú tie týmy rôznorodé, to znamená, ja som v týme technickom, Gabika je skôr v týme accounting advisory a finančné poradenstvo, čiže osvedčila sa nám kombinácia týmto spôsobom, plus potom kolegovia Tatiana a Vlado sú zase z Business Institútu, kde máme našu KPMG ešte certifikáciu ako modulárne riešenie, takže no a potom niekde na pozadí, tým, že sme spoločnosť, ktorá je auditorsko-konzultačná, tak potom si prizývame rôzne typy ľudí na rizika, due diligence, automatizácia, talent solutions a podobne. Na záver, naše portfólio, to len fakt veľmi v krátkosti, ideme prierezom všetkých tém. To znamená, vieme klientov ako keby obslúžiť cez vzdelávanie, stratégiu, reporting až samotný audit, čo v ponímaní tej našej terminológie je ESG uistenie. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ja sa vám chcem veľmi pekne poďakovať za to, že ste prišli, že ste si našli čas. Špeciálne Gabike, lebo viem, že vy ste mali z toho tak trošku stres. Ale vidíte, ubehlo to ako voda a naozaj bolo to super. My sme veľmi radi, že ste prišli v tejto zostave. Takže ešte raz opakujem, našimi hostiami boli Gabriela Heteniová zo spoločnosti KPMG na Slovensku a Peter Škirta taktiež zo spoločnosti KPMG na Slovensku.
A teraz vlastne prichádzame už do samotného záveru. Ja by som chcel možno pripomenúť nielen vám, ktorí nás pozeráte, ale aj tým, ktorí nepozeráte a ktorí budú mať záujem vidieť tento webinár aj v budúcnosti, tak samozrejme všetci, ktorí ste sa registrovali, tak dostanete link s týmto webinárom a veľmi radi k nemu pripneme aj samotnú prezentáciu, ako odznelo. Zároveň by som bol veľmi rád, alebo by som vás ešte raz upriamil na náš ESG klub. Ide o biznisovú platformu, v rámci ktorej vytvárame priestor na vzdelávanie, networking a inšpiráciu pre firmy, ktoré nedá sa povedať, že by patrili do nejakej konkrétnej veľkostnej alebo sektorovej kategórie. Naozaj máme tam firmy od malých až po veľké, ktoré všetci veľmi dobre poznáme, aj čo sa týka toho sektorového zamerania, tak je to veľmi, veľmi rozmanité a firmy tam chodia. Aspoň tá naša skúsenosť zo včerajšieho ESG Inspire bola nielen tá, že firmy tam nechodia iba kvôli vzdelávaniu, ale hlavne preto, aby sme sa navzájom spoznali aj po tej ľudskej stránke, my, ktorí s tou problematikou nejako súvisíme a zároveň tam kladieme medzi sebou obrovské množstvo otázok práve o tejto problematike, lebo vzhľadom na to, že tá téma je taká nová a taká rodiaca sa, tak tých otázok je veľmi veľa. My v ESG klube sa snažíme hľadať na tie odpovede otázky, takže ak by ste mali záujem vedieť viac, tak veľmi radi sa vám budeme venovať. Môžete nás nájsť či už osobne, alebo ako ESG klub aj na LinkedIne, ale zároveň samozrejme aj na našom webe www.esgklub.sk. To je všetko. Sme veľmi radi, že ste tu boli s nami. Bola to premiéra tohto formátu ESG Focus a pevne verím, že sa niekedy, možno aj s vami, Gabriela a Peter, stretneme aj pri nejakých ďalších dieloch. Ešte raz veľmi pekne ďakujeme a vám ďakujeme za pozornosť. Ďakujeme. Ďakujeme.